Tak čakajú nás teraz dva trojuholníky. Prvý z nich je rovnoramený trojuholník. Čo je to rovnoramený trojuholník? Tak keď si spravíme nejaký náčrt. Dobre. ABC. Tak ten rovnoramený trojuholník sa od bežného trojuholníka odlišuje tým, že má dve ramená, ktoré sú rovnako veľké alebo rovnako dlhé, ako to nazývate nesprávne vy. Takže tu máme základňu. Táto spodná strana, tá, ktorá sa od týchto dvoch odlišuje, sa volá základňa. Takže AB sa volá základňa. Strany BC a AC sa volajú ramená. Navyše musí platiť táto vec a to, že BC je rovnako veľké ako AC. Preto je to rovnoramený trojuholník, že tieto dve ramená, no, to sú ramená, sú rovnako veľké. Keby ste teraz zostali od pani učiteľkeho pána učiteľa nejaké zadanie, že narysuj ľubovoľný rovnoramený trojuholník, tak je viacej možností. Ukážeme si jednu z nich. Napríklad dáme si to jedno, tak by som nevedel, koľko to je. To bude AB. Tak nepoznám ten rozmer. Tak teraz urobím to, že nájdem stred tej úsečky AB. Hej, pomocou kružidla, tak sme sa to už viackrát sme si to ukazovali. Z jednej strany oblúčik, ten istý rozmer, z druhej strany oblúčik. Tak. A ja teraz urobím to, že nielen, že si tu označím ten bod, hej, ale ja tu čiaru natiahnem takto hore. Nazvem ju O. Tá čiara nielen, že rozdeľuje tú úsečku AB na dve polovice, ale navyše je aj os tejto úsečky. Takže čiara O je os úsečky AB. Pre rovnoramený trojuholník platí, že keď mám zostrenú túto os, tak ľubovoľný bod na tejto osi je vlastne vrcholom toho rovnorameného trojuholníka. Vyskúšame si to. Dal som si ten bod sem. Tak keď teraz spojím tieto dve ramená, keď teda spojím tieto body CB a CA, tak tento trojuholník je rovnoramený. To znamená, že tieto dve ramená musia byť, hej, rovnako veľké. Hej, to vidíme. Takže čo máme? AB je základňa. A AC a BC sú ramena. Toto je rovnoramený trojuholník. Druhá možnosť je ešte podľa mňa jednoduchšia. Pri tej možnosti, že urobte ľubovoľný, tak napríklad spravím si teraz takúto úsečku, nazvem ju KL. Zoberiem do kružidla. Už priamo zoberiem len kružidlo, hej. Nejaký rozmer, tak aby som mal bol cez polovicu. Hop. Hop. Hej. A rovno si ten trojuholník dokončím fixkou, aby ste ho videli. A mám trojuholník KLM. Preverím, či tie ramená sú naozaj rovnako veľké. Sú. Takže prvá vec, ktorú do rovnoramenom trojuholníku vieme, je, že má základňu a dve ramená, ktoré sú rovnako veľké. Už teraz, keď sa na to pozriete, na tie obrázky, tak určite vás napadla tá vec, že však tam nebudú rovnako veľké len ramená, ale aj uhly. A to je pravda. To znamená, že tieto dva uhly pri základni, ktoré máme tu dole, aj toto je 70 stupňov, aj tento je 7, počkať, tak toto vyrovnám, aj ten je 70, tento dolný, ten je koľko? Tento je 35, tak si to aj napíšeme, tento dolný má 30 stupňov, to znamená, ak to bude rovnoramený trojuholník, dobre narysovaný, tak aj tento bude 35 stupňov. Ups, hej, podľa tejto, nie od 180, ale od 0, 35 stupňov. Takže tieto dva uhly
To je ktorý uhol? MKL. Veľkosť toho uhla je 35 stupňov. Teraz máme uhol ktorý? KLM. Aj ten je 35 stupňov. A keďže aj na Melmaku vedia, že keď spočítam uhly v trojuholníku, musí to byť 180, tak ten tretí uhol, v podstate, aj keby som ho chcel zmerať, môžem ho zmerať, ale výpočtom si to vlastne môžem overiť, koľko musí byť. Tak keď si to spočítate, to je 35 stupňov plus 35 stupňov, to je aj na západnom Slovensku 70 stupňov, takže 180 minus 70, 110 stupňov. Tento horný uhol musí byť 110 stupňov. Pozrieme sa, Maženko. Že vyrovnáme. Aj nevidíme, hej. Ideme od tejto nuly, 110 stupňov, hej. Takže na parádičku. Tento uhol má 110 stupňov. Tak to zopakujme. Rovnoramený trojuholník má ramená rovnako veľké a uhly pri základni sú rovnako veľké. To je všetko, to je to najdôležitejšie, čo potrebujete vedieť. Môže byť napríklad taký príklad vymyslený pre vás, že vám nepoviem, koľko sú tie uhly pri základni, ale poviem vám len ten horný uhol. Hej. Povedal by som, že tento horný uhol, dajme tomu, je 30 stupňov. Tak ako by ste mali vypočítať tieto dva dolné? No dáte si 180 stupňov minus 30 stupňov, hej, to je 150 stupňov. Tak tie dva, keďže sú rovnaké, musia byť 150 deleno 2. Takže 75 má Janko, 75 má Marienka. Hej, jasné? To je rovnoramený trojuholník. Tie rovnoramené trojuholníky môžu byť rôzneho typu. Môžu vyzerať prapodivne, aj tak bežne. Toto sú také tri ukážky tých rovnoramených trojuholníkov. Vidíte, že tá základňa je vždy v rôznej veľkosti, ale na každom obrázku jasne vidieť, že tie uhly pri základni sú rovnako veľké. Tu je 65, tu sú obidva 85, tu sú obidva 25 a ten tretí uhol je vždy ten zvyšok do toho súčtu.